Takže čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videu. V tomto videu si ukážeme kamarátovú motorku. Nechcel som robiť intro ani záver. A tak. Nechcel sa mi, tak som to dneska robil, neviem koľko je hodín, tak 3:45 alebo koľko. Dobre, tak tu vám ukážem klip proste tej kamarátovej motorky. Aj soundcheck a také, tak čaute zatiaľ. Takže ľudia, kamarát si akurát kúpil Pitbike 125 Sky Ram 125K, je to štvortakt, má to 4 prevody, je to na olej, má to 5 litrovú nádrž a čo ešte také? Aké to má kolesa, povedz? No, to sú 12 alebo 14 a vpredu sú tiež 12 alebo 14. Neviem, ktoré je 12 a ktoré je 14, ale jedno je tak, že no neviem, čo k tomu ešte povedať, no. Dáme aj soundcheck. No, dáme soundcheck. Takže tu je soundcheck. Takže ľudia, toto bol soundcheck a ešte neviem neviem čo k tomu mám ešte povedať. Kúpil to od nejakého capka z bazošu, klasika, nie? A tak tuto už asi ukončím.